Už v polovici marca sa znovu rozbehnú nižšie futbalové súťaže. S kamerou a mikrofónom sme nazreli do kabíny račianskeho tímu pred prvým zo série prípravných zápasov. Tie majú mužstvo naštartovať na druhú polovicu sezóny. Šatňa futbalistov FK Rača po zimnej prestávke opäť ožije športovým ruchom. Mužstvo momentálne figuruje v strede tabulky najvyššej ligy Bratislavského kraja. Aj zimná príprava má s verencom trénera Petra Špacíra pomôcť, aby na jar stúpalo z 8. priečky čo najvyššie. Mužstvo som preberal, keď bolo v spodných priečkach tabulky s minimálnym počtom bodov. Nám sa podarilo získať z 18 bodov 13 bodov, s čím som čiastočne spokojný, lebo samozrejme dávam si maximálne ciele. Kondičná príprava musí prebehnúť, aby mužstvo bolo fyzicky pripravené na tú hru, ktorú by som chcel, aby sme hrali, aby sme prilákali diváka atraktívnou útočnou hrou. Terény sme zvolili v podstate tie, čo nám umožňujú naše podmienky. Káder futbalového mužstva zaznamenal počas zimnej prestávky niekoľko zmien a ďalšie sa ešte chystajú. Nastanú asi nejaké zmeny. Máme dvoch chlapcov, ktorí chcú skúsiť šťastie v iných mužstvách v vyšších súťažiach. Jedná sa o hráčov z Tehlika a Kalinu. Čo sa týka posilnenia kádra alebo doplnenia kádra, tak máme rozpracovaných asi 4 hráčov. Potešilo by ma, keby chlapci hrali pekný futbal, na ktorý sa oplatí prísť. Potešilo by ma aj to, keby sme v tabulke stúpali vyššie a vyššie. Partia je slušná, chce niečo dokázať, majú nejakú motiváciu samú v sebe, každý svoju. A my sa pokúsime, aby sme to spoločnými silami vedeli naplniť tie ambície. Ostáva veriť, že tréneri aj hráči už teraz urobia všetko pre úspešný vstup do súťaže. Prvým súperom FK Rača bude tým Stupavy.